Páči sa mi to tu určite viac, ako to bolo predtým spracované. Je tu viac zelenej, také živšie je to tu, aj fontána je pekne spravená, že svieti v noci, keď prechádzam okolo. Aj takéto sú názory staroľubovňanov na vynovený park, ktorý je od začiatku septembra sprístupnený verejnosti. V nemalej miere k tomu prispeli aj skvosty z umeleckej dielne. Momentálne sa osadili kovacké prvky, a to 12 lavičiek, 6 košov odpadkových, 3 poklopy na šachtách. Novinkou v parku je aj železný, viac ako 2 metre vysoký prvok. Ten ukazuje smer a vzdialenosť vzdušnou čiarou do 4 svetových metropol. V pláne sú ale aj ďalšie zaujímavosti. Urobila sa stavebná príprava na osadenie pitnej fontánky, takže je potrebné ju vlastne pripraviť ako graficky, odkonzultovať s pamiatkovým úradom, s vedením mesta a nájsť na to nejaké prostriedky. V blízkej budúcnosti sa označenia dočká aj významný nález základov zvonice. Na tento archeologický objav z 18. storočia by mala upozorňovať tabuľa s historickou mapou. Časom sme vlastne teraz prišli na to, že je potrebné možno aj nejaké vyriešiť stojany na bicykle. S tým nápadom vlastne súhlasil aj pamiatkový úrad. Originálne by mali byť aj 4 stromové mreže pred kostolom svätého Mikuláša, na ktorých by nemali chýbať dôležité údaje, rôzne nápisy či mapa okresu. Pozornosť si ale zaslúžia aj lavičky. Ich príprava trvala viac ako rok a farba agátového dreva, ktoré má podľa umeleckého kováča životnosť 30 rokov, sa postupne zmení na kávovú. Lavičky sú super, len nie sú pri montované, môže sa stať, že zmiznú. Všetky prvky drobnej architektúry v parku, za ktoré vďačíme tunajšiemu umeleckému kováčovi Pavlovi Havranovi, boli financované v rámci projektu revitalizácie centrálnych zón. Zostáva tak iba dúfať, že park Žiariaci Novotov si zachováme v takomto stave čo najdlhšie.